odborníkov je za tým fakt, že muži sú voči svojim mačkám vo všeobecnosti menej pozorní ako ženy, takže mačky prispôsobujú svoju komunikáciu, aby upútali pozornosť. Vo svojej štúdii však konštatujú, že na potvrdenie ich záveru je potrebná štúdia s väčším počtom mačacích domácností. Odborníci z očného inštitútu Rambam v izraelskej Haife v spolupráci so spoločnosťou Precis Bio ako prvý na svete transplantovali do oka slepého pacienta 3D tlačenú rohovku, čím mu obnovili zrak. Operáciu realizovali koncom októbra, pričom celý implantát bol vytvorený z kultúry ľudských buniek rohovky a nie priamo z tkaniva darcu. Pozoruhodné na tomto prístupe je, že jediná rohovka zo zdravého oka zosnulého darcu poskytla bunky pre približne 300 transplantátov 3D tlačených rohoviek. Od roku 2018, keď prvú 3D tlačenú rohovku vyvinuli na britskej univerzite v Newcastle, spoločnosť Precis Bio testovala a vyvíjala svoj 3D tlačený systém pre transplantáciu rohovky ďalších 7 rokov. Spektrum Rádia Slovensko. Zelená vlna. Priestor dostala opäť doprava, pozrime sa na cesty. Následky nehody odstránil pred Starou Turou smerom z Nového Mesta nad Váhom, kde sa zrazil kamión s osobným autom. Premávku riadi polícia. Na radaru pozorňujete na výjazde z Nitry nad Cabaj-Čápor pri krematóriu a aj v záhľadke na hlavnom ťahu smerom na Sobrance.